Kriminalisti z Nového Mesta nad Váhom zadržali dvoch páchateľov, ktorí sa mali vyhrážať poškodenému bejzbalkou a kladivom za účelom získania finančných prostriedkov. Celý incident sa odohral v nočných hodinách na štrkovisku v katastri nedalekej obce Beckov. Tam mali od poškodeného a jeho spoločníka žiadať násilím peniaze, pričom jeden z páchateľov mal rozbiť bejzbalovou pálkou okno na dverách vozidla, v ktorom sedel poškodený spolu so svojím spoločníkom. Následne potom, ako poškodení vystúpili z vozidla, mali byť fyzicky napadnutí páchateľmi, ktorí ich mali udierať bejzbalovou pálkou, kladivom a rukami do rôznych častí tela a súčasne kladivom búchali aj do vozidla poškodeného. Jednému z napadnutých sa podarilo utiecť a druhému nasadnúť do vozidla, naštartovať a vraziť do vozidla útočníkov. Následne z miesta činu páchatelia ušli. Traja páchatelia z miesta činu odcudzili veci zatiaľ v nezistenej finančnej výške a spôsobili škodu na aute vo výške takmer 300 eur. Vyšetrovateľ odboru kriminálnej polície v Novom Meste nad Váhom znesol obvinenie 30, 29 a 26 ročnému mužovi pre zločin lúpež v súbehu s prečinom ublíženia na zdraví a prečinom poškodzovanie cudzej veci. 26 a 30 roční obvinení boli v zmysle zákona vyšetrovateľom zadržaní a umiestnení v cele policajného zaistenia. Zároveň bol spracovaný podnet na ich väzobné trestné stíhanie. Po 29-ročnom páchateľovi muži zákona stále pátrajú. Ak máte akékoľvek informácie o tomto mužovi, poskytnúť ich môžete na telefónnom čísle 158. V prípade dokázania viny si títo traja muži posedia za mrežami 7 až 12 rokov. David Cvitač, Televízia Pohoda.